Vítajte pri dnešnom videu s názvom Ošiaľ okolo filmu Barbie dostal akcie spoločnosti Mattel späť do centra pozornosti. V dynamickom a rýchlo sa rozvíjajúcom svete investovania je nepochybne rozumné sledovať akcie spoločnosti s potenciálom rastu. Takýmto spoločnostiam momentálne nepochybne patrí aj výrobca hračiek Mattel. Akcie tejto firmy od polovice júna vzrástli o 15%. Pozitívnemu sentimentu zo strany investorov nepochybne prispelo zvýšenie prognózy rastu na tento rok, ale aj uvedenie filmu Barbie v hlavnej úlohe s herečkou Margot Robbie. Viac o tejto analýze od spoločnosti Wonder Interest Trading Ltd. Sa dozviete a dočítate na našich stránkach. Vám ešte želám príjemný zvyšok dňa.